Ticho, ticho, ticho. Tragédia, takže to dramatický žáner, v ktorom sú konflikty a hlavný hrdina, hlavná postava nakoniec umiera. Komédia je tiež dramatický žáner, v ktorom práve vysvetľuje služnosť, komickosť. Divadelná hra znaky, a ako napríklad Nerečnite, Laco. Je vlastne vytvorená pre javiskový prejav, neprikroje tam dobrý rozprávač, kde ich posúvajú vlastne postavy, posúvajú komentáre. Áno, tak sme zvedaví, či nám tie postavy, čo tam vidíme, ten dej posunú. Dobre, nech sa páči. Už nerečnite, Laco. Takže William Shakespeare Hamlet. Hamlet je syn dánskeho kráľa. Dánskeho kráľa zabije jeho vlastný brat a... To bol Marko, tak dáme to Mareka. Marko nebol vôbec. Čupaj, keď sa zabiješ len to. Zabiješ mu na to. Ale veď chodte, Micha. Ale ja by mám mapre. No a čo máš? Dánskeho kráľa zabije jeho vlastný brat a sa vlastne zmocnil trónu. Ešte nie teraz. Umri. Hamlet sa chce pomstiť, je nepochopený a vie, že zomrie. Aby skutočne svoju pomstu tak pretiera šialenosť. No. Veď sa trošku prechádzajte, René, no však tak tam nestojte ani na nikto ten král. A vy chodte tie postaviť trochu ďalej ostatné. A sem sa zjaví jeho mŕtvý otec. Zabij ho. A zabijú. Zabij ho, René, či Hamlet. Vracam mu tam, Miku. Ďalej si sa. Počkaj ešte nie. Zabij ho. Hamlet vyjde na súboj polovníctva. Ophelia je dcera Poloniusa, ktorá robí Hamleta a nepochopí, prečo zabije jej otca. Tak sa utopí. Ophelin brat potom bojuje s Hamletom a zabije Nie, to si dáme král. Hamlet vyzve kráľa na súboj. Kráľovna sa bojí, že sa všetko prezradí a preto vypije otrávené víno a zomrie. Hamlet poistil svojho otca, ale je vyplačený a zomiera. Si dobrá, Marek, otca vás nemají ty. Umri Bože! A umieráš. A ty umieráš.